Čaute, najväčším ťahunom stánku Shimana na tohto ročnej výstave Eurobike je jednoznačne 12 rýchlostná sada Shimano XTR 9100 a 9120. Jednotlivé komponenty si prejdeme pekne postupne, aby ste ich mali možnosť vidieť aspoň takto sprostredkované, ako vyzerajú. Prvým komponentom sú kľúky, ktoré sú robené zvlášť pre XCčko a zvlášť pre enduro. Tieto konkrétne sú asi o 20 gramov ťažšie, sú o niečo odolnejšie. Novinkou je použitie Direct Mount prevodníku, ktorý je priskrutkovaný ku kľuke cez túto maticu, ktorú povolíte špeciálnym Holotech 2 kľúčom. Dostupné sú prevodníky od 30 zubov po 38 zubov. Klasické dve skrutky, na ktoré sme boli zvyknuté u kľúk od Shimana, zmizli. Nahradili ich takýto vymedzovací plastový krúh a zvonku matica, ktorá sa dotiahne ku oske. Novým tovarom v ponuke sú aj tri rôzne typy vodítok, ktoré sú nastaviteľné, čo sa týka do boku a rovnako aj hore-dole. Najzaujímavejším komponentom je rozhodne kazeta, ktorá je vyrobená z troch rôznych materiálov. Tri najväčšie pastorky sú hliníkové s tvrdou anodizáciou, ďalších 5 pastorkov je titánových a posledných 5 je ocelových. Úplne nové je aj rozhranie orecha, ktoré je nazvané ako microspline. Nie je kompatibilné s ničím, čo bolo doteraz uvedené na trh, čiže vyslovene je to robené iba na túto sadu. Kazeta je veľmi ľahúčka, má 359 gramov a na to, že ten rozsah je 10 až 51 zubov, tak je to až prekvapivo ľahké. Okrem kazety s rozsahom 10 až 51 zubov je k dispozícii aj táto 11 rýchlostná kazeta, ktorá spolupracuje s rovnakým prehadzovačom, akurát je určená pre tých, ktorí chcú ušetriť ešte pár gramov, respektíve navýšiť tuho zadného kolesa. Tá má rozsah 10 až 45 zubov. Zadný prehadzovač si tiež prešiel kompletnou dizajnovou zmenou. Jednak je to absencia jedného medzikusu medzi čapom a prehadzovačkou. Rovnako sa zväčšili kladky, ktoré majú po novom 13 zubov. Tretia spojka v podstate zostala zachovaná. Ten dizajn je podobný, rovnako aj ovládanie. Funkciu plní tiež rovnako ako aj stará. Vonkajšia časť ramienka je z karbonu a ramienko je dostupné v strednej SG dĺžke a v dlhej SGS. Nový náboj Shimano XTR využíva nový orech Microspline, ktorý bude určený iba pre 12 rýchlostné kazety Shimano novej generácie. Tento náboj nesie označenie aj Silence, to znamená, že je úplne tichý, prikrútený vzad, alebo keď netočíte kľúkami, nevydáva žiadny zvuk. V rámci ponuky sady XTR pribudli aj štvorpiestikové strmene, určené pre výkonnejšie brzdy. Sú robené z dvoch kusov, využívajú keramické piesty a mali by mať o 10% väčší výkon ako predchádzajúca generácia. U Shimana ste si už možno mohli zvyknúť, že s každou novou generáciou prišiel nový typ úchytu Icepack. Není tomu inak ani na novom XTR-ku, ten sa po novom označuje písmenami E a V. Nie je kompatibilný s predchádzajúcou generáciou, ale má tú výhodu, že páka je pevnejšia, čiže objímka je viac v strede, je tu jeden bod, ktorým sa opiera páka o telo, čiže je tuhšia, keď pritlačíte, neprúži to. Rovnako Shimano pridalo do ponuky aj páčku určenú pre teleskopické sedlovky, ktorá by mala byť kompatibilná s väčšinou mechanických sedloviek, ktoré sú na trhu. Radenie, ktoré je uchytené na tento Icepack EV, je možné posúvať v obidvoch osiach, čiže aj zľava doprava, aj hore dole. Okrem toho, že sme mali možnosť novej XTR M9100 si ohmatať, bola možnosť si aj na ňom zajazdiť alebo si aspoň trošku zašlapať. Čo sa týka funkcie, tak radenie je absolútne hladké a nemožno mať voči nemu žiadne výhrady. Čiže nové XTR-ko zase opäť o niečo lepšie ako predchádzajúca generácia. Čaute.